Prehrávanie záznamu je veľmi jednoduché. Otvoríte si napríklad konkrétny rekordér a kanál, ktorý chcete prehliadať do histórie a v prvej ikonke vidíte taký filmový pás. Tento filmový pás vy si viete kliknúť a veľmi jednoduchým pohybom prstom po časovej ose, prípadne nejakým perom, tak sa pohybujete v rámci záznamu a potiahnutím dvoch prstov takto si krásne viete ten záznam do detailu priblížiť. V prípade, že by ste si chceli daný záznam vystrihnúť napríklad od 11:40 do 11:45, tak je to veľmi jednoduché. Prejdete na daný čas, kliknete na tieto nožničky a kliknete na tlačítko play. Následne vidíte, že sa vám na časovej ose spravila taká červená záložka a vy si môžete tú časovú osu posunúť až na 11:45 a kliknúť na stop. Daný záznam si potom nájdete v rámci ja a máte tu moje súbory. Keď si otvoríme všetky typy, tak vidíte, že tu mám stiahnuté video a toto video trvá od 11:40 až do 11:44. Vy si ho následne viete vyexportovať a používať ho ďalej na vlastné potreby. Keď sa vrátime naspäť ešte do prehľadávania záznamu, tak v rámci záznamu vy si viete zvoliť ešte aj typy udalostí. To znamená, vidíte, že či je to bežný alarm, bežný záznam, alarm, detekcia pohybu, prípadne nejaké smart nahrávanie, to znamená inteligentné udalosti a tak podobne. Prípadne využiť funkciu SMDčka, to znamená vyhľadávanie vozidla alebo osoby v snímanej scéne. Nad daným filtrom vidíte aj kalendár, kedy sa vám zobrazujú v podstate dni histórie, kam sa až viete pozrieť do záznamu, to znamená v našom prípade do 22.8. Keď si kliknem na 22.8, dám si bežný záznam, tak mi to automaticky vyhľadá bežný záznam a vidíte, že tu mám klasickú časovú osu, v ktorej viem veľmi rýchlo a ľahko prehľadne scrollovať. Čo je veľká zaujímavosť, v rámci mobilnej aplikácie máte ešte možnosť náhľadu v podstate zo živého pohľadu kamery. To znamená, vy si viete porovnať, povedzme, aký bol rozdiel v zázname versus to, čo je v aktuálnej hodine, prípadne v aktuálnom čase. Dá sa to automaticky vypnúť alebo zapnúť v prípade, že by ste potrebovali danú aplikáciu a danú kameru v podstate nejakým spôsobom skontrolovať stav pred a po nejakej udalosti.